Dneska budeme hrať Space Simulator a pôjdeme na 2 Jupiterové mesiace, ďalšie, jeho 2, sa volajú Io a Europa. Dlho som nenatáčal, prepáčte, ale bol som v Chorvátsku, takže preto som dlhšie nenatáčal, až tak týždeň. Ale hej, idem znova natočiť niečo, takže... Počkajte. OK. Tu som si chcel dať takú skin, lebo ja už som zvyknutý, ja si to vždycky dávam skoro. Ale predtým idem sa ešte pozrieť, či by som sa dostal na Moonlet. Ale mne sa to moc nechce, lebo to, ja som ešte nikdy odtiaľ nezobral jeho kameň, takže nič. Dobre, takže ideme na Jupiter. A Io je asi najnebezpečnejší mesiac, čo tu je v tejto hre. Tam padajú sopky a je to také nebezpečné pristať tam. A Európa je chill, tam sú také oceány pod zemou. Ale idem najskôr na Io, aby som vám ukázal, ako to vyzerá, a potom pôjdeme na chill Európa. No ako Európa kontinent, no to je fakt jeho mesiac. Tu sú iba 4 mesiace, je jeho... Jeho 4 najväčšie. Callisto, Ganymede, Europa a Io. A potom má 91 ostatných. Má zopár vnútorných, ako sú Thebe, Metis a neviem, má veľa strašne. Metis je asi jeho vnútorný mesiac. Takže ide, že keď ide okolo neho, tak môže sa trocha dostať cez jeho atmosféru. Takže veľmi blízko. Že mu to trvá iba pár hodín, kým spraví jeden obeh. Nie deň, ale pár hodín. Dobre, ako vidíte, tak vzadu je taký mesiac, že Io, áno, už vám ukazuje aj nápis, tak na ňo ideme a potom ideme na Europa. To je asi tu, čo je ten najďalej. Hej, ideme na Io. Na Callisto a Ganymede sme boli. To nájdete na mojom minulom videi, že som išiel na Ganymede a Callisto. Tak. A je tu ešte Ceres, to je tiež jeho mesiac. No nie moc, ale je to celkom jeho mesiac. Ale je to zarátané, takže Ceres je jeho mesiac. Takže keď sa budeme vrácať z Ia a Európy, tak pôjdeme na Ceres. Sme za chvíľu na Io. Niekde skoro nad Callistom. A ja vám ukážem, ako blízko od Jupitera je Metis. To je jeho mesiac. Ukážem vám. Počkajte, ešte bližšie. Takto ide Metis okolo neho. On sa zopárkrát do neho skoro vrazil. Ale možno sa trocha šuchol a sa zodral, ale už sa to dlhšie nestalo, takže hej. Za chvíľu pristávame na Io. Môj kamarát hovorí, že sa to volá Lo.
bruch. Lo. Vyzerá to trocha, ale je to Io. Lo. No. Hej, tak vyzerá malé L, len malé L je vyššie trocha. No to je, tak toto vyzerá na Io. Je to asi, je to dosť nebezpečný mesiac a už ťažké je len pristávanie. Dobre, ja idem radšej preč, aby to na mňa nehytlo. Budem rád, keď sa dostanem von z IA. Ja som zvykol tu zozadu niekedy. Ja som tu zvykol zozadu pristávať. Neviem. Čo mi to vidie, ale... No, tu asi zozadu je najbezpečnejšie. Tu môže byť tá sopka, od kde nejdu, ne? Láva. Toto je asi tá sopka, kde nejde moc láva. Ale ne. Dobre, výborne. Už mi to dalo hit. Toto je celkom prekliatý mesiac. No, toto je prekliatý. Jak Granny dom. Jak dom Granny. Granny jednotka. Granny je, toto je úplne, že Absolute Cinema, nie Absolute Cinema, ale Absolute Lemikaj. Joj. Kámo, to čo je? What? Dobre. Už sa mi pomaly zničila polovica rakety. Tak vám ukážem, aký kameň tu môžete získať. Io láva. Toto tu môžete tiež. 15 damage. To budem rád, keď sa dostajem na Európu. Chcem ísť na tú chillovú Európu. Dobre, utekám z tejto rôzosnačnej katastrofickej planety. 56 protection. Keď zachovám polovicu... Hotovo. Zachovám polovicu z vzduchu. No, dal som to bez toho, aby mi to zobral polovicu rakety. Dobre, môžeme na Európu. Tam sa celkom aj dobre pristáva. Myslím si, že na Ganymede sa najlepšie pristáva. To je skoro ako mesiac. Tam nájdeš jeden gold nugget. Ale nájdeš tam celkom dosť artefaktov, ale Ganymede je celkom dobré ako no, baňa artefaktov, aj Kalisto. Ale na Európe som raz našiel epic artefakt. Tam nájdete možno tak 3, 2, len 2, 3. Takže tak 2 artefakt, len 2, 3. Ako hovorím, Európa je chill. Len tá voda, jediné čo vám tu bere... Jediné čo vám tu bere životy je tá voda. Tu vám dá možno tak 1 damage za 10 sekúnd. Neviem. Vidíte? 1 iba. Toto je chill. A nájdete tu aj dosť gemov, ako ľahšie sa tu hľadajú gemy, takže toto je v pohode mesiac. To je chill. Potom na Ceres neviem čo nájdete a ten potom pôjdete, takže v tejto hre má asi 5 mesiacov a môže tu mať aj nejaké tajné, takže nie len 5, ale možno aj viac. A môžeme hľadať artefakty popri tom. Lebo už som tu našiel epic artefakt a bol by som rád, keby som dostal aspoň rare artefakt. Neviem, ako ho mám nájsť. Ja musím len hľadať. Tu som ho našiel, myslím si. Ale to bude ťažké. To tu plávam a to sa mi bude ohýbať. Čo zle bude hľadať. Tak tu vyzerá Európa, hej? Európa 2.
Čiže ja som, no neviem čo tu je, ale je tu, viem, že tu je aj nejaká alien sample, nejaká flaštička s niečím zeleným. Kres, go touch it. Ja neviem čo to je, ale že to je nejaká mimozemská voda. Neviem. No, neviem už. Ale ja tu nič nevidím. Jediné, čo tu vidím, je tak tieto uličky slepé. Tu nič není. No, čakaj. Tu čo bolo? What the hell? What? Ja keď si zívnem. To je úplne medveď. A nič. Môže to byť artefakt. Artefakt. Nič. Nič. Jak znovu Amigos. To čo je? Ona ma sleduje. Zdotad. Za bebzi. You want some homicide? Humor. Ja neviem, kde som poriadne. Katakomby. Ale toto sú jak katakomby v Európe. No Paríž. Európa 2. Čo? To čo je backrooms level? Nový level, ja neviem, kde mám ísť, ja si vyberiem pravú. Lebo som pravák. Tak to som si veľmi dobre vybral. To je zle. Môžem ísť doľava. A čo tu nájdem? Nič. Wow. Very interesting discovery. Nič tu není. No tak, už si chcel nájsť na Sahare vodu. Very low. Tu neviem, kde mám ísť, tak keby som si mal vybrať. Neviem. No. Viem tu. Ja som tam, kde som bol asi. Ja neviem, ja sa len pozrieť doprava a potom budem blúdiť ako nejaký slepý typek. Ja už strácam nádej, že si tu už vťahujem tú artefaktriku. Počkaj, tu som asi raz našiel tú alien sample. Tu môže byť alien sample. Ja festuje. Tu nájsť mythic artefakt, ktorý nikdy nevykopem. Ja! Kámo, ako som dostal pain v uchu. Oh my god. Kámo. Toto som myslel. Bro, toto je fest, akože to je možno tak 5% šanca, že toto nájdeš. Ja neviem koľko, ale to mi dá 15 coinov. Richon. Okay, takže toto je môj, tak toto vyzerá. What the hell? To vyzerá jak nejaký milkshake, bro, ja neviem, to vyzerá... Ja neviem! To nedá vysvetliť. No, what's your emergency? Ja to neviem vysvetliť. Ale... Mám takové okajasky, to si... Však kde som? Backrooms. To je backrooms versus SCP. Chodím jak kapor. A to čo je? Chcem ísť von. Jajba. Tento prekľatý mesiac. What the hell? Jak sa mám dať von? Jak sa mám dať von?
Teraz bude slepá ulička a ma porazí. Počkaj, ja tu nájdem možno artefakt. Wow, fez artefakt. Nothing artefakt. To je nový artefakt. Žiadny artefakt. Wow. Vždy stav. I don't know. Speed, I need this. My mom is kinda rich. I want the shawarma on the side. I can't cook. Kamo, ja neviem, mám pocit, že chodím naspäť. Ja neviem, kde som bol, ja neviem, ako sa to ocitol. Jaký som sa ten... Glitch in Matrix. Už to tu začínam poznať. O, konečne! Amelfíkovík, everybody knows. Teraz keď nájdem východ, teraz nájdem východ aj západ. Počkaj, jau. Keby toto bolo v reálnom živote, tak už mám hrčo samé. Už by som prosil. Už som sa mi poškrabal na hlave a už by som tu... Keby som preskal, keby mi vrezali hlavu. Jau! Chudák, čo musí môj avatar prežívať. Ja nevidím ten východ, ani sever, ani západ, ani neviem. To koľko mám HP? Ja mám menej jak polovicu. A to mi zobralo asi 10 za one. To Joe je... Joe? Ježiš. Ale to čo je? Ja nemôžem ísť, to čo je? Bro, minulé, keď som ho získal, ten Alien Sample, tak mi to dalo plot twist. Že som sa zasekol. A ešte bolo aj veľa hodín, že už som bol unavený, bro. A že som nevedel nájsť východ a som sa nespal. Čo je to? Ja tu zývam, alebo to čo je tá hra? No a teraz bol skoro plot twist, že som nenašiel východ, ale našiel som. Yippee! To čo je? Ale toto môže byť tá alienská spaceshipka. Šitka. Neviem, čo to je, ale môže byť tá alien. Toto mimozemská loď, ja neviem. Že aj to nejaký youtuber vravel, že to môže byť tá mimozemská loď, takže ja idem vám ešte ukázať Ceres. To je jeho posledný mesiac asi. To je ten 5., ktorý sa dá vidieť. Prepačte, ale... No. Počkajte. Musím na chvíľu toto zastaviť. Ja to vystrihnem, keď tam prídem. Dobre, už sme iba pár stoviek od... No, chvíľku od Ceres. A vidím tu zatiaľ iba nejaký kameň. Nie toto je taký ako narazite, ale... Čo je toto za kameň? Či to je kameň, či som... Hej, to je Platinum Nugget. Ok, keby by si bol už bohatý, by si už mohol pomaly kúpiť Firefly. Firefly je tá najlepšia loďka tu na. A ja mám tú strednú loďku, čo tu je, možno tak... Toto je asi tá stredná. Na tejto, tu asi nájdem iba Ceres, na Ceres tu nájdem asi iba Platinum Nugget. Potom keby ste išli na túto prvýkrát, počkať. A je to niečo nové? Je? Druhý Platinum Nugget, wow. Very good, very bad. Ukáž, fest dobrý Platinum Nugget. To čo je? Get out. Haló.
Get out. Ja, pozeraj, koľko mám protection. Nevadí. Zoberiem si platelnu, geda. Toto. Okej. Čakaj, musím vidieť, čo má za gravity pool? To je jak čierna diera. What the hell? A chvíľku to bolo jak čierna diera, bro. What the sigma? Musím ísť dole. Až potom sem ísť. Dobre. Kamo, to má gravity pool jak čierna diera, ale nerobím sradu, to je jak neutron pulsar alebo pulsar hviezda. OK, dobre, už mám plný inventár. A môžeme ísť naspäť na sem. Dobre, takže dneska sme išli na posledné 3 Jupiterové mesiace Io, Európa a Ceres. Hej, na minulom videu sme boli na Kaliste a Ganymede, to sú jeho dva najbližšie v tejto hre, zatiaľ čo ja poznám. Lebo zatiaľ nepoznám ani jeden jeho tajný, alebo nejaký asteroid, ktorý môže byť okolo neho. Bo sú tu aj, je dosť veľa tajných asteroidov. A autobus. Čus. Našli sme autobusára. Aj autobus. No. Dobre. Ja to tu strihnem, lebo síce už sme iba 3000 od zeme, ale zatiaľ to skipnem a potom keď budeme bližšie, tak to tam, lebo už nič nepotrebujem povedať, takže skipnem. Dobre, už pristávame na zem pomaly a ja spravím aj nejaké YouTube Shorts predtým, než dám toto video, takže spravím možno 1-2, ale bude to nejak neskôr, trocha. Ale spravím predtým, ak to pôjde, predtým než spravím toto video, nejaký short, alebo 2 shorty, možno aj 3, ak bude dosť, tak hej. Ale bude to možno neskôr. Takže máme Iolaha. To máme koľko? 5 coinov. Potom Alien Sample. To máme až 15 coinov. A Platinum Nugget. Čo to je? Aha, 5 coinov. Dobre. To je 25 coinov. Oh. Nice. Kamu 92 coinov. Ja už som skoro v polovici, aby som si kúpil tohleto, Eclipse. By som chcel mať plus 1 slot, akože jednu vec plus. Je to raketa, čo dostanete plus ako k inventáru. Vidíte, alebo môžete si iba 3 veci zobrať a môžem si potom 4. A dáva to aj nejaký agility a acceleration, takže je to ešte navyše nejaký spúšť, neviem, že keď to pôjde, tak to bude rýchle. A nejaké agility, neviem, čo to má znamenať, ale very good rocket. Toto savior to až potom, keď budem mať aspoň túto raketu, takže za chvíľu som v polovici. Mám 92 coinov. A práve nie som moc bohatý na coinov a ukážem vám môj nový skin, či prečo, že nie som moc bohatý na gemov, lebo som si kupoval tento Timberglow, ten stojí 50 gemov, som si šetril a tak to vyzerá, ale plus tento Sand Trail, tento Sand Trail je to akože celkom dobré. Tak ukážem vám, takto. Hej, zase vám len chcel ukázať, ako vyzerá Timberglow. A to má ten sand, ako ten
to je nejaký, že oheň, že nejaké pieskovi s tým. No, dobre, takže dneska sme išli na IO, Európa a Ceres. Dobre. Prajem vám každým pekný deň a ďakujem, že ste si to pozreli a čaute všetci.